zďaleka. Vianoce sú najkrajším obdobím roka. Vtedy prežívame znova chvíľu, keď bola zem obdarovaná tým najväčším darom Božieho Syna. Tým, že prijal na seba ľudské telo, spojil sa s každým jedným z nás. A tak odvtedy každý usmel pohár vody, ktorý podal smednému, každé dobré slovo druhému a všetko, čo robí, je niečím novým. Lebo ten, ktorému takto pomáham, je Ježiš, ktorý je v každom človeku, s ktorým sa stretávam. Preto všetko, čo niekomu urobím dobre, robím vlastne Ježišovi. Hovoríme, že Ježiš sa rodí na Vianoce. V skutočnosti sa narodil iba raz v Betleheme, ale potrebuje sa ešte narodiť v mojom srdci. Keď ho dokážeš objaviť v sebe, v každom človeku, aj v tom, ktorý je vtedy začínajú pre mňa Vianoce. On sa rodí vo mne. Preto sa môže stať, že niekto v živote zažije aj 20 alebo 50 krát Vianoce. Ale Ježiš sa v ňom vôbec nenarodí. Presne tak, ako to bolo tu v noc Betleheme. To neotvoril Jozefovi a Márii dvere svojho príbytku, preto sa do jeho domu nenasťahoval. Teraz je čas prežiť Vianoce nielen na vonok, ale aj v srdci. Poďme sa teda pozrieť do Nazareta, kde sa začal naplňať prísľub vykúpenia, keď Mária povedala Bohu áno. Mária,
Maria zostala u Alžbety asi 3 mesiace. Potom sa vrátila domov Jozefovi. Jednoho dňa prišlo nádenie, aby sa vykonal súpisky. Každý sa musí dať zapísať, do akého meste sa pochádzal. Mária s Jozefom teraz sa museli vydať na cestu do Betlema, aby sa dali zapísať. Pozrieme sa aj na ich cestu.
oznámiť vám radostnú novinu, že dnes sa vám narodil Mesiáš. Kráľ v mačkovke? Nechápem, ale je to naša hviezda. Nepomenuli sme sa. Ani bratia, vy ste spokojsko Mesiáša. Za mnou poďte, bratia moji, vstup na to naše, idem Pánovi celého sveta. O kráľu kráľov. Tu si medzi nami. Drahé Božie dieťa, vďačne ťa vítame. My sa ti kláňame. Ja si
dáry. Syn môj sa vám zavďačí. Dávam silu, dávam zdravie a po smrti krásu neba.